Ahojte milí priatelia, vitajte opäť. Dnes by som vám chcela vytvoriť video na jeden, dá sa povedať, do veľkej miery virálny produkt, a teda aj takú veľmi obľúbenú značku, čo sa týka nejakého online obsahu, a tiež vám dať môj feedback ohľadne kvality tohto daného kúsku. Myslím si, že veľmi dobre viete podľa názvu tohto videa, o čo asi ide, a je to teda nová paletka očných tieňov od značky Makeup by Mario, a toto je jeho Master Mattes paletka, ktorá obsahuje neutrálne odtiene, alebo teda volá sa The Neutrals. Ja som človek, ktorý nezvykne kupovať očné tiene veľmi často. Ak sledujete moje videá, tak asi viete, že ja nie som nejaký extrémny nakupovač. Čo sa týka očných tieňov, mám veľmi rada skôr také, že one and done odtiene, alebo teda bachneš na oko a ideš, niečo veľmi jednoduché. A úprimne si myslím, že dnes už na trhu máme veľmi veľa rôznych zaujímavých, dobrých očných tieňov, ktoré nemusia byť takéto drahé, určite. Ale čo sa týka matných očných tieňov, tá kvalita je veľmi rozpoznateľná, čo sa týka jednotlivých značiek. Ja sa pamätám, že v minulosti, keď som mala také, že veľmi lacnučké očné tiene, či už od Revolution, Makeup Revolution, myslím, že to bolo, alebo potom od značky NYX, tak tie tiene zvykli na mojich viečkach vyzerať veľmi tak sucho a mali takú, extra textúru na mojich viečkach. A pokiaľ človek už má trošku vrásky okolo očí, tak zrovna takéto vysušujúce matné očné tiene nevyzerajú dobre, a myslím si, že tomu určite budete rozumieť. Ak nemáte vrásky okolo očí, myslím si, že si môžete dať akékoľvek očné tiene a bude to vyzerať OK. Ale nie, asi preháňam, ale jednoducho som náročná, čo sa týka očných tieňov a hlavne teda tých matných. A tie, ktoré som používala doposiaľ a ktoré teda mám doma a mám ich obľúbené, v prvom rade sú to očné tiene v paletke od značky Hindash. Skoro mi dopadlo. A toto je paletka, ktorú už mám doma odkedy? Asi pomaly už 3. rokom. Stále ju používam. Toto je, myslím si, že moja najviac používaná paletka očných tieňov. A máte možnosť vidieť, že najviac používané sú práve tieto a tieto. A ten tmavý, samozrejme. Čiže tie farebné až tak nie, aj keď veľakrát po nich siahnem, keď chcem trošičku niečo vyladiť, doladiť. Fakt je ale ten, že táto paletka je už dlhodobo vypredaná a nedá sa zohnať, takže pre mňa osobne používať niečo také vo videách nie je veľmi fér voči niekomu, kto by si to chcel kúpiť. A druhá paletka, ktorá tiež je v podstate dlhodobo vypredaná a tiež je to také luxusné, že nie som si istá, že či každý by chcel za toto platiť peniažky, ale myslím si, že je rovnako kvalitná ako tá paletka od značky Hindash, je táto od značky Lisa Eldridge. Ja som si tam ale vymenila a dokúpila nejaké ešte iné odtiene, ktoré sa mi páčili. Teda vidíte tiež, že práve ten neutrálny, alebo teda taký hnedastý odtieň je úplne vypotrebovaný skoro, sivý odtieň tiež skoro úplne na spodku. Takže je jasné, aké asi odtiene najčastejšie používam, takže z toho dôvodu som si povedala, že asi by bolo fajn kúpiť si nejakú paletku, ktorá by mala viacero takýchto očných tieňov, a to je práve táto od Makeup by Mario. Tá jeho originálna Mattes paletka bola s takými teplejšími odtieňmi. To ma až tak nezaujalo, lebo nemyslím si, že ku mne sa až tak veľmi hodia teplé odtiene. Niekedy áno, ale niekedy človek chce trošičku aj niečo neutrálne alebo chladnejšie. A na druhej strane, keďže sa o značke Makeup by Mario veľmi veľa hovorí, bola som veľmi zvedavá na kvalitu týchto očných tieňov. Čo sa týka toho obalu samotného, úprimne, keď mi to normálne akože prišlo, tak som bola taká, že tak ten obal je veľmi jednoduchý, minimalistický, to sa mne osobne veľmi páči. Akurát, že nie som si úplne istá, že či je to až také akože luxusné, ako napríklad tá paletka od Lisy, hej, že toto je ozaj krajšie. A okrem iného v tej paletke od Lisy si môžete aj vymieňať tie očné tiene, čo je fajn. V tejto nemáte tú možnosť, ale nemyslím si, že budem schopná až tak veľmi rýchlo minúť tieto tiene, takže je to fajn. Čo sa týka tých samotných odtieňov, asi to bude skôr pre človeka, ktorý má rád neutrálne farby ako ja. Či už v oblečení, ale aj v líčení.
Alebo to bude pre niekoho, kto sa venuje make-upu profesionálne, teda nejakému make-up artistovi. Pretože skutočne sa môžete pohrať spolu s týmito oteňmi. Otázka však zostáva, a to si myslím, že bude zaujímať viacero ľudí, či tieto všetky hnedé otiene, také, ktoré vyzerajú veľmi podobne, či budú odlišné na viečkach. Ja si nemyslím, že to budem vedieť potvrdiť v tomto danom videu, lebo ja som tú paletku ešte ani nesvočovala, ešte som sa ani nedotkla. Ale určite vám to dám vedieť niekedy v budúcnosti. Dnes by som chcela nakrútiť také možno skôr prvé dojmy z toho samotného produktu. Taktiež by som chcela vytvoriť taký môj, dá sa povedať, signature, klasický make-up look, v ktorom sa cítim dobre a akým štýlom by som vlastne tieto jednotlivé tiene použila. Ešte som ináč neodlepila túto vec, to bude celkom také... ale ináč to zrkadielko je super. Hej, toto je super, to sa teším, že mám hneď aj po ruke zrkadielko. Poďme teda na to, ja si zoberiem klasický blendovací štetec a začneme, viete čo, začneme s touto úplne že takou bone color. Dala by som si ju na celé viečko, čisto iba s tým, že chcem zistiť tú pigmentáciu. Už som si všimla aj v iných videách, že tie samotné tiene majú trošičku viac taký ten kickback, alebo teda sú viac prášivé. Ale to sa dá veľmi jednoducho vyriešiť takýmto štýlom. Na viečka som si predtým aplikovala normálne, že korektor, ten NARS korektor, ten klasický korektor a potom som si to trošičku zapudrovala, takže poďme na to. Ja by som začala iba čisto takto v záhybe, že či tento samotný odtieň vôbec bude vidno na mojej pokožke, ale nemyslím si, že bude, pretože je to veľmi taký, že telový odtieň. Chcela som to ešte len prepudrovať, aby som mala takú base na ostatné tiene. Nie je to veľmi viditeľné, ale máte možnosť vidieť trošičku také, že zblednutie. Toto je super. Toto dosť práši, to je pravda. Toto je super možno v prípade, že máte radi naozaj nude líčenie. OK, môže byť. A musím povedať, že to prášenie je tam dosť viditeľné. V tých druhých paletkách od toho Hindaša a od Lissy to je menej, ale nevadí. Dobre, čiže spravili sme si takú základnú farbu. Poďme teraz do niektorej z tých hnedých a ktorá by mňa asi najviac zaujímala je táto, ktorá je trošičku do takého ružovkasta a to je odtieň, nepoviem vám, všetky majú nejaké číslo. To prášenie je dosť viditeľné a teda aj tá pigmentácia. Wow. OK. Poďme teda na to. Ja si tento očný tieň aplikujem čisto iba na prehlbenie toho záhybu. Ten odtieň je absolútne podľa môjho gusta. Ale teším sa, že v tejto paletke takýchto stredne hnedých, ozaj stredne hnedých neutrálnych odtieňov je veľa a tým pádom sa mi neminú tak rýchlo, lebo obyčajne to býva tak, že máte v paletke jeden taký očný tieň a potom ja vždycky mám ten 1 minúty a ostatné nie. Ale čo sa týka blendovania, máte možnosť vidieť, že je to úplne krásne jednoduché a ten odtieň je super. Wow. Viem, že pre mnohých ľudí táto konkrétna paletka nebude až taká zaujímavá, pretože predsa len nie sú tam až také variácie. Myslím, že mi niektorá zase písala, že ju skôr zaujíma tá... Ježiš, ako sa to teraz volá? Jednoducho on má ešte jednu takú paletku, kde sú aj ligotavé, krásne ligotavé očné tiene. Ale ja úprimne mám zo pár takých ligotavých očných tieňov, ktoré sú podľa môjho názoru absolútne dostačujúce pre moje potreby a netreba mi paletku s trblietkami, pretože sa poznám. Ja som v tomto veľmi nudná. Takže preto som chcela siahnuť práve po matnej paletke a teda tiež som vedela, že asi mnohých z vás bude zaujímať. Teraz si vezmem druhý štetec, tento je od Refer, ten prvý bol od značky Zoeva a tento štetec by som si dala do tejto tmavšej farby, čo je na spodku. Wow! Toto, fúha, to je aj na mňa dosť. Ukážem vám, že to dosť teda práši a na šteci zostalo takto hnedé. Wow, ok.
A to skúsim dať trošičku sem na vonkajšiu časť viečka. Čo to spraví? Fakt som sa snažila nezatlačiť až tak veľmi, lebo nechcem to príliš výrazné, toto líčenie. Takže to blendovanie je absolútne krásne, easy. Jediná taká vec, ktorá možno, teda, ktorú som si všimla a ktorá by mohla ľuďom vadiť, je práve to prášenie tej paletky. Dám si ešte na spodné viečko, toto je taký mini štetec od značky Refre. Skúsim si dať najskôr tú tmavú zo spodu. Ale napriek tomu, že sú prášivé, hneď po oklepaní potom neopadávajú. Ako máte možnosť vidieť, nič akože nepadá pod oko. Nie je to jedna z takých tých paletiek, s ktorou by ste museli pracovať takým tým štýlom, že najskôr si spravím oči a potom všetko ostatné. Takže asi tak. Súčasťou tohto môjho signature looku, v ktorom sa veľmi dobre cítim, je veľmi pekná taká prirodzená linka. Vlastne takýmto spôsobom som bola nalíčená v minulom víkendovom videu a mnohí z vás ste sa ma pýtali, že ako si nakresliť takú linku, lebo máte treba spadnuté viečka alebo čo, a ja teda už tam máme nejaké vrásky a tak. A preto som chcela vám dať zo pár tipov v tomto videu. V prvom rade, čo robím, keď si chcem nakresliť linku? Zoberiem si ceruzku, takú gelovú ceruzku. Ja mám túto od značky Make Up For Ever, je to ich Aqua Resist Pencil. A čo spravím je, nie že si idem nakresliť tou ceruzkou oči. Zoberiem si takýto skosený štieček, namočím si ho do tej ceruzky, teda tá ceruzka je vlastne na vrchu toho štiečeka, bez chlpov samozrejme. A takýmto štýlom, keď ju už mám, tú ceruzku na štetci, si vlastne pomôžem najskôr ako keby spraviť si taký sketch, kde asi by som tú linku chcela mať. A obyčajne, keď teda ťahám tú linku nejako, tak vlastne pokračujem po tejto spodnej časti môjho oka. Hej? Čiže vidím, ako mi ide oko dohora na tejto vonkajšej časti a tým pádom si tú linku ako keby predĺžim dohora. Hej? A toto mi pomôže presne vedieť, že kam ju chcem nakresliť. Toto je moje jednoduché oko. Toto je úplne že easy peasy oko. Tam nemám vrásky. Na druhom je to problematickejšie, lebo tuto keď tak akože uvoľním oko, tak je to trošičku viac zahnuté, ale v podstate spravím to isté. Tiež iba predĺžím. A keď to mám, tak sa pozriem pred seba a čeknem, že či je ten konček rovnaký na obidvoch stranách. A keď je, a tým, čo mám na tom štečeku, potiahnem tú linku a robím ju stále tenšiu a tenšiu po strednú časť môjho oka. Hej? Čiže iba skončím v strede toho oka a nejdem ďalej. A potom ešte trošičku zvýrazním. Hej? Čiže tá linka v podstate je iba na vonkajšej časti toho oka. Zoberiem si ešte trošku tej ceruzky, lebo myslím, že už mi to vyschlo. A to isté spravím na opačnej strane. Zvýrazním, potiahnem a prepojím takýmto štýlom. A používam ceruzku hlavne kvôli tomu, že je dlhotrvácnejšia alebo vytvorí taký že základ tej linky. Ale hneď o chvíľku použijem aj očný tieň. Momentík. OK. Opäť pozriem pred seba, čeknem, že či sú podobné alebo aspoň do istej miery rovnaké. Ale každý máme iné oči, takže na každom to bude vyzerať inak. Ale tento štýl, takýto, že predkreslenie ceruzkou je veľmi, veľmi nápomocné, pokiaľ ste začiatočníkom v linke alebo máte nesúmerné oči a podobne. Takže teraz, keď už to mám takýmto štýlom predkreslené a vyzerá to celkom dobre, tak si ten samotný štetec namočím do očného tieňa. Máme v tejto paletke aj čiernu, čo pre mňa osobne je dôležité, lebo ja čiernu často používam na linku a som veľmi zvedavá, že aká bude táto čierna. A v podstate
ako keby umocním alebo prejdem po tej linke, aby som ju nielen zvýraznila, ale aj zjemnila po okraji. A hlavne tým tieňom dokážete krásne ešte vyblendovať tú linku tak, aby nebola príliš taká nejaká extra výrazná. Ak nemáte radi čiernu, tak skúste tento istý spôsob s hnedou linkou alebo s nejakou inou farbou, ak sa vám páči. Ale v podstate základom je to, že si človek predkreslí. Ak máte, alebo ak chcete použiť tekutú linku, tak vlastne si to môžete tiež predkresliť ceruzkou a potom použiť tú tekutú linku. Poviem vám, že tento čierny očný tieň je veľmi, veľmi intenzívny, čo je super. Mne osobne sa veľmi páči. A teraz čekujem, že či to mám rovnomerne. Myslím si, že na tejto strane mám trochu menej. Ale táto čierna je super. Fakt super. A ani neopadáva. Ak máte možnosť vidieť, nevidno, že by opadávala. Takže to je tiež mega super. A celkovo by som povedala, že tá kvalita tých očných tieňov je veľmi dobrá. Ak si máte možnosť všimnúť, aj na tom biečku vyzerajú veľmi pekne jemne. Keďže robíme vrchnú linku, treba, aspoň teda podľa môjho názoru, nie je to nutné, ale vo väčšine prípadov dobre vyzerá, keď si ešte spravíte aj hornú, vrchnú, teda vnútornú linku, to som chcela povedať, ale samozrejme opäť závisí od toho, že či vám je to pohodlné alebo nie, ale jednoducho si teda nakreslím ešte túto, skôr po tej vonkajšej časti, nie po vnútornej. To isté na opačnej strane. A teraz by som chcela zjemniť tú linku a prepojiť ju so spodnou časťou viečka. A na to si opäť zoberiem tento štetec a namočím si ho do toho očného tieňa. Toto v podstate bude na prepojenie tej vrchnej časti so spodnou. OK, na opačnej strane. Teraz si zoberiem pencil štetec, to je taký, že malinký štetec a skúsim si zobrať trochu tej sivej farby. S tou sivou farbou prejdem po tom prechode tej linky a toho očného tieňa. A rozblendujem to, hej. Toto môžete spraviť s hociakým iným tieňom, ktorý sa vám páči, samozrejme. Ale chcela som vyskúšať viacero tieňov z tejto samotnej paletky, preto som si vybrala tento sivý. Ale takéto smoky eye detailné ja veľmi rada robím, keď chcem, čo ja viem, keď idem na nejakú akciu alebo sa chcem cítiť lepšie vo svojom make-upe. A s týmto tiež ešte prejdem trošičku viac za ten okraj, aby som to akoby spojila. Ale táto farbička je pekná. Počkať. Skúsim to ešte extra umocniť. Pekná, pekná. A to isté potiahnem ešte aj na spodné. OK. A ešte na druhej strane, samozrejme. A takýmto štýlom je tá linka potom taká trošilinku viac smoky a prirodzená, ako keby ste spravili iba tekutú linku. A je to viac také forgiving. Čiže aj keď máte treba trošku vrások okolo očí, tak to neprekáža. Opäť to potiahnem ešte zo spodnej strany. OK. Wow, toto je ozaj výrazné líčenie na dnešný deň, ale nevadí. A musím povedať, že tieto tmavé farby sú veľmi, veľmi pigmentované, takže treba s nimi opatrne, ale myslím si, že sa blendujú ako jedna báseň a tiež veľmi pekne držia. Takže to by sme mali. Teraz už máme základný tvar tej linky aj celkovo. Zoberiem si menší blendovací štetec a teraz by som vlastne týmto možno chcela tak zjednotiť trošku to líčenie a možno
aj viacej umocniť tú vonkajšiu časť, aby, čo ja viem, to bolo také trošičku lepšie vybalansované. A zoberiem si iný odtieň, ako som použila doteraz, schválne, aby sme to otestovali. Zoberiem si tento. Tento je taký ozaj chladný. Tak ten skúsim si zobrať na štetec. Nechápem, ako je to možné, že tak veľmi prášia na jednej strane a na druhej strane vôbec neopadávajú. To je zaujímavé. A teda prejdem si trošičku po tejto vonkajšej časti, ale hlavne tuto na tej vonkajšej časti. Na mojich očiach to vyzerá celkom dobre. Kvôli tomu, že ja mám také, jak sa to povie, no veľa priestoru medzi obočím a očami. Takže celkom dobre vyzerá, keď si zvýrazním túto časť vonkajšiu, iba čisto pod tým obočkom. Myslím si, že potom sú tie oči také viacej mandľové. Wow, tá pigmentácia týchto očných tieňov je veľmi silná, to budem sa musieť na to nacvičiť, lebo tie druhé, čo mám, tie od Hindaša nie sú takéto pigmentované. Tieto sú o mnoho viac. Takže tuto na tejto strane opäť si to porovnáme, že či to je podobné. A ešte by som si zobrala ten pôvodný štetec, čo som si dala na spodnú linku, ten istý odtieň. A ešte by som popod viacej na tej spodnej časti vyblendovala tú tmavú, lebo predsa len mám pocit, že je to trošičku veľmi prenikavé, také odseknuté. Tak. Stále používam ten chladný tieň odtiaľto. Takže to prepojíme tiež aj na opačnej strane. Toto je fakt asi skôr tutoriál pre človeka, ktorý sa chce bavkať asi viacej s make-upom. A čo by som ešte spravila? By som ešte prešla trošku tuto popri tom viečku, aby sme to zjednotili. Tak. A teraz som veľmi, veľmi zvedavá, že čo sa stane, keď skúsim niektorý z týchto vrchných odtieňov. Mohli by sme skúsiť tento bledý. Čo to urobí? Keď si ho dám tu na prednú časť viečka. No tak toto je super. Toto je, myslím si, že jedna z takých paletiek, pri ktorej sa skutočne hráte so svetlom a tieňom. Ja mám veľmi rada tieto bledé odtiene aj na to, že to potom človek môže použiť ako taký blendovací spôsob pomedzi tej očné tiene a pomedzi pokožku. Nakoniec by som chcela ešte použiť ten úplne najbledší odtieň, čisto iba zo zvedavosti, že čo to spraví. A dám si ho iba tuto na vnútornú časť. To je ozaj bledé, ale ok, nevadí. Skúšame. V podstate sa snažím použiť čo najviac tieňov z tej paletky, aby som vedela, aká je tá kvalita. Wow. A dám to aj na tú spodnú. OK. Obyčajne ten svoj obľúbený make-up look nerobím s 20 tieňmi, ale s 3. Ale dnes som bola zvedavá, chcela som vedieť, že ako táto paletka funguje a dať vám teda aj feedback. Celkovo by som povedala, že je to dosť dobré. Keď mám tento typ líčenia, tak si dám aj spodnú linku, ale nie som si úplne istá, že či mne osobne až tak svedčí čierna, ale obyčajne si dám hnedú. Toto je od značky Rimmel Candle Eyes v odtieni Chocolate Brown a tu rada používam do spodnej linky, lebo veľmi dobre drží a má dobrú farbu. Takže na vonkajšej strane iba si dám túto. Pre človeka, ktorý má malé oči, toto nebude asi, lebo je to môže trošičku keby zatvoriť opticky, ale myslím si, že mne to celkom svedčí. Ale dám si iba tak opäť iba do polovičky, nie úplne až do tuto vpredu. Takže to by sme mali to tieňovanie. Ja si to ešte čeknem, či to je rovnaké na obidvoch stranách. Myslím si, že tuto mi trochu chýba. A teraz, ktorá to bola farbička, že?
Hej, tuto mi trochu chýba. Tuto mi treba trochu viacej. A myslím si, že pokiaľ máte, podobne ako ja, trochu také, že spadnuté tieto vrchné viečka, tak je fajn si to vlastne maľovať tak, že sa pozeráte pred seba, nie so zatvorenými očami. To už som myslím, že hovorila v minulosti. Dobre, poďme na riasenku a už to finišnem, lebo mám pocit, že už sa malujem 4 hodiny. Teda použijem klieštiky na myhalnice a riasenku od značky L'Oréal Panorama. Ináč táto riasenka od značky L'Oréal je podľa môjho názoru fantastická. A viacerí ste sa ma pýtali, že či je podľa mňa lepšia ako tá od značky Hourglass. Čo sa maľovania týka, myslím si, že sú skoro identické. Hej? Čiže ten efekt tých rias, čo sa týka zahustenia aj rozdelenia, je veľmi, veľmi podobný. Hlavný rozdiel je v tom, že táto riasenka nie je tubing. Je to takzvaná washable riasenka, alebo teda taká, ktorú si môžete odlíčiť teplou vodou, ale nie je taká, že v kúskoch zíde z vašich myhalníc. A ja keď sa takto líčim a dávam si riasenku, tak si ju navrstvím najskôr normálnym spôsobom, ale potom, keď už mám celkom dosť tej riasenky na myhalniciach, alebo teda sú tak celkom pekne, tak potom vlastne maľujem skôr takto iba do strany. Ako keby som ich ťahala viacej dovonku na tej vlastne vonkajšej strane. A ak by ste chceli taký, že vavavum efekt, tak toto je celkom dobrý tip. Takže toto by bol finálny make-up look s touto novou paletkou od značky Makeup by Mario. A ja by som vám tak akože na konci zhrnula asi, čo si o nej myslím. Samozrejme, nebude to paletka pre každého. Nie každému treba toľkoto bežových odtieňov. Ja som človek, ktorý miluje stredne hnedé bežové ťavie a tak ďalej, a tak ďalej. Som človek, ktorý miluje tieto odtiene. Preto to bola vec, ktorá ma veľmi zaujímala a preto som si ju aj zadovážila. Ale pokiaľ ide o samotnú kvalitu tých očných tieňov, myslím si, že sú výborné. Napriek tomu, že je tam ten kickback, napriek tomu, že tá prášivosť tých očných tieňov je väčšia ako v tých, ktoré som použila predtým, teda hlavne čo sa týka tej Hindash paletky, je to o dosť viac pigmentovaná paletka. Teda znamená to, že sa rýchlejšie nalíčite alebo rýchlejšie docielite nejaký kontrast toho samotného líčenia. Tým pádom by som povedala, že bude úplne fantastická pre akéhokoľvek make-up artistu. Pretože myslím si, že s týmto sa môžete hrať do nekonečna. Pre človeka, ktorý má make-up ako hobby a rád sa líči a má rád matné odtiene, tiež si myslím, že to bude určite niečo zaujímavé. Pre človeka, ktorý málo používa očné tiene alebo nezvykne toľko to tieňovať alebo používa takéto nejaké smoky líčenie, to asi nebude pre vás. Akože ja som si istá, že budem mnohé z týchto očných tieňov používať na takej tej báze, že bachnem jeden na oko, dám špirálu a idem. Ale čo sa týka teda samotnej kvality tých očných tieňov, máte možnosť vidieť, že naozaj veľmi dobre vyzerajú na tých viečkách. Krásne sa blendovali dokopy a teda napriek tej prášivosti vôbec neopadávali popod moje oči. A to som použila veľmi výrazné farby. Takže čo sa týka kvality, tá kvalita je veľmi, veľmi dobrá. Ale samozrejme otázka znie, či túto samotnú paletku človek využije. To je otázka, myslím si, že vždycky. Ale ak máte radi takéto smoky líčenie a zháňali ste nejakú takúto paletku neutrálnych odtieňov, myslím si, že je fajn. Teda ja sa z nej veľmi teším, osobne. Osobne sa z nej veľmi, veľmi teším. Úprimne, na budúci týždeň mám narodeniny. A povedala som si, že si spravím radosť, lebo naozaj som ju veľmi chcela. Aj keď definitívne som si mohla vystačiť s očnými tieňmi, ktoré momentálne mám doma. Ale keďže tie nikto nepredáva, tak na čo vám ich tu budem ukazovať? Takže v každom prípade táto paletka je momentálne k dispozícii na českej Sephore, dúfam, že ju ešte zatiaľ nevypredali. A pokiaľ by aj nebola dostupná, alebo vás takéto očné tiene vôbec nezaujímajú, alebo nechcete kupovať nové očné tiene, dúfam, že som vám dala aspoň zo pár tipov na takéto možno viac smoky líčenie. Nemusí to byť s týmito tieňmi, môže to byť s akýmikoľvek tieňmi, aké máte doma. A ináč, len tak mimochodom, nielen, že ja mám národky, ale aj môj YouTube kanál má narodeniny. Myslím, že hej, práve dnes je to už
9 rokov, odkedy každú nedeľu publikujem na YouTube. Pre tých, ktorí sú tu od začiatku, neverím. Neverím, že tu môže byť niekto úplne od začiatku. Ak aj ste tu možno na polceste, alebo ak ste si toto video klikli aj poprvýkrát, veľmi pekne vám ďakujem za vašu pozornosť a za vašu priazeň. A ak mi chcete dať darček narodeninám, tak sa určite pridávajte na odber, lebo viem, že veľa ľudí sleduje, ale nepridá sa na odber. Určite tak urobte, tiež si môžete zapnúť zvonček vedľa odberu, aby ste boli upozornení, že nové video vyšlo. Rovnako môžete sledovať obsah, ktorý tvorím aj na Instagrame, tam som ako Tina Nate. A tu na YouTube publikujem nové video každú nedeľu od 9 ráno, už 9 rokov. To by bolo na dnes všetko, dúfam, že sa máte fajn a vidíme sa na budúcu nedeľu. Čau!